Prvýkrát som v Bratislave, prvýkrát. Pozri, aké obrovské sú tie budovy. Pána peka. Pre pána dávaj pozor, však sa hneď rozbiješ. A to je aký obrovský stadión? To je ten nový, tu hrajú futbal. Aj my tu budeme hrať. Dotko, tu ešte veľa vysokých budov uvidíš, neboj sa. A keď prídem na TXT Sportfest, sa tu potom presťahujeme. Ja chcem bývať tam, úplne hore. Chcem vyhrať na celú Bratislavu. Jasné, samozrejme, a ja vykradnem banku však. A tam isto bývajú takí slavní, známi, influenceri, herci, takí bohatí. No, chudobní tu asi bývať nebudú. A oni by mohli prísť si zašportovať s nami. Nech vidím, či vedia aj športovať. A tam, kde my budeme hrať, ten športová hala Dom športu a Vivo a Kuchajda, to je ďaleko odtiaľ. To dovidím stamať, keď pôjdem hore sa vyšporhať. Uvidím. Myslím si, že určite uvidíš, ale ty tam nepôjdeš. Dobre, tak idem, hej, tam sa stretneme hore a ja na teba zakričím, zamávam. Prestan byť rozkekešený, bo pôjdeme na vlak domu. Hej, stavme sa. Dodo, ja som takú chuť dostal na chytačku. Keď sme na futbalovom štadióne, tak si poďme zabehať. Máš to, ideš. Čo ma nenaháňaš? Keď ma to dokážeš, aj ty to nedokážeš. Haha. Máš dosť.